tomto videonávode si ukážeme, ako rýchlo a jednoducho pripojíme svoje kamerové zariadenie k mobilnému telefónu. Odkaz na stiahnutie aplikácie nájdeme pod videom. Pre úplný prístup do aplikácie musíme vykonať registráciu. Existujú dva spôsoby pripojenia kamerového systému. Prvý spôsob je cez funkciu pridať zariadenie, ktorá je dostupná iba v rámci lokálnej siete. Druhý spôsob spočíva v pridaní zariadenia prostredníctvom naskedovania alebo manuálneho zadania sériového čísla.